A čo chce ešte? Čo chcem ešte? Čo si chce ešte povedať? Čo si to hovoril, že čo povieš nikto? To si nerozumiem. Ty ma sklamala. A čím? Tak, ona bude vedieť čo. Ona bude vedieť čo? Ako? Že ona bude vedieť čo? Áno, presne tak. A to je čo, ideš teraz zvoniť doma, alebo čo? Tak, dneska si ranečok. Dneska či ranečok, ale však som ťa pýtam, že či ideš k nej domov zvoniť teraz, alebo čo? Nie, ja sa skolám v Brooklyne. Aha, ty si v Brooklyne. Nie si v Brooklyne. Ťa môže ma... Hej, Igor. Pozrieť. Igor. Čo? Ty si v Brooklyne? Áno. Tak poď sem. Jebe tam. Trulecaky, borovičky. Tak idem za tebou do Brooklynu teda. Dobre. No, dobre, sorry.